noc nebude krátka. Šialený diktátor bude bombardovať nemocnice, bude šíriť strach, bude vraždiť nevinné obete. A my, príslušníci malých národov, my sa spojíme s ostatnými ľuďmi slobodného sveta a zabojujeme súdržnosťou, solidaritou, empatiou, integritou a zvíťazíme. Zlo porazíme, lebo sa staneme lepšími ľuďmi a vytvoríme tak lepší svet a o tom nemám absolútne žiadne pochyby. Sláva Ukrajine. Ďakujem veľmi pekne, Jano. Dúfam, že pochyby nikým zmietať nebudú. Aj preto sme tu, aby sme tie pochyby odstranili, aby sme mali guráž. Aby sme mali guráž, aby sme čelili vojne, ktorá už ohrozuje nás a ohrozuje prakticky celý svet. Teraz si pravdepodobne pozrieme krátke video, priatelia, ktoré je celkom už teraz asi známe, o huslistoch z Krytu. Tak ak sa to podarí, tak budem veľmi rád, ak sa to nepodarí, tak privítame ďalších rečníkov. Poprosíme z réžie. Áno, ďakujem pekne. Počas Slovenského národného povstania za staného práva. A hlavným antihrdinom tej inscenácie bol holič, ktorého meno bolo už vtedy známe, volal sa Uhrík. Ja som veľmi rád, že tohoto pána môžeme takto z pódia vypískať a som veľmi rád, že dve dámy, ktoré privítam teraz na pódiu, nám rozhodne v Európarlamente hanbu nerobia. Poprosím, privítajte veľkým potleskom Luciu Nicholsonovú a Miriam Lexmanovú. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň všetkým. V týchto dňoch každý deň ďakujem, že nemusím utekať so svojimi malými deťmi niekam do bezpečia a že môj najstarší syn, ktorý má 22 rokov, nemusí narukovať. Každý deň ďakujem, že ešte nie sme v situácii miliónov Ukrajincov a miliónov ukrajinských žien a ich detí. Keď pozerám videá o bombardovaní ukrajinských miest, o zbombardovanej pôrodnici, o tom, ako zomieralo 6-ročné dievčatko,
Tak sa pýtam sama seba, čo musí ešte svet urobiť, aby zastavil Putinov teror? A ja som veľmi rada, že spolu so mnou si takéto otázky kladú aj moji kolegovia v Európskom parlamente. Ukazuje sa, že sme neurobili dosť. Sankcie nie sú dostatočné na to, aby zastavili Putina. Putin je vojnový zločinec. A ja si myslím, že slušné demokratické krajiny by nemali obchodovať s vojnovými zločincami. Zbrane na to, aby vraždili ženy a deti na Ukrajine. Od začiatku tohto vojnového konfliktu zomrelo už 78 malých detí. Ukrajina nám všetkým kupuje čas a platí za to životmi vlastných civilistov. A ja si myslím, že my nemôžeme márniť a tráviť tento drahocenný čas tým, že budeme obchodovať s Ruskom. Rusko musí ekonomicky vykrvácať. A všetky analýzy ukazujú, že vykrváca jedine vtedy, keď dáme ban na ruskú ropu a na ruský plyn v celej Európskej únii bez výnimky. Len bez týchto peňazí za ruskú ropu a za ruský plyn Rusko finančne vykrváca a zoslabne. Potom sa v Rusku možno nájde niekto, kto sa raz a navždy vysporiada s vojnovým zločincom Putinom. Ten ban na ruskú ropu veľmi tvrdo zasiahne aj nás. Na to sa treba samozrejme pripraviť. Ale všetky analýzy, ku ktorým som sa dostala, hovoria o tom, že to dokážeme zvládnuť. Pretože máme k dispozícii obrovské množstvo peňazí z Európskej únie. To obdobie, ktoré je do ďalšej vykurovacej sezóny, dokážeme s týmito peniazmi zvládnuť a nájsť alternatívne energetické zdroje, aby sme sa raz a navždy odpojili od ruského plynu a od ruskej ropy. Keď vidíme tie videá z Ukrajiny, tak myslím si, že všetci vieme, že nám už nezostáva veľa času, musíme to urobiť čo najskôr. Tu ide aj o načasovanie, pretože čím skôr to urobíme, tak tým viac času získame na to, aby sme tie alternatívne zdroje našli, aby sme vytvorili systém dotácií pre domácnosti, ktoré budú poškodené zastavením prívodu ruského plynu a ruskej ropy a na dotácie pre veľké spoločnosti. Priatelia na Ukrajine fyzicky bojujú a zomierajú aj za naše hodnoty a za naše ideály. Je na čase prestať sa pozerať len na vlastné ekonomické záujmy. Sláva Ukrajine!